Ja, je hebt dat pas gezien. Môžete sa pýtať. Matúš, tak gratulujeme k prvému víťazstvu, samozrejme, a aj k tomu, že si bol teda vo prvej formácii. Ako by si zhodnotil svoje prvé vystúpenie? Ďakujem pekne, tak som rád, že sme pri mojej premiére dokázali vyhrať a som rád aj, že som nastúpil v prvej päťke s takými hráčmi a myslím si, že sme odohrali celku dobrý zápas. Čakal si to po prestupe z Mikuláša, že by si mohol hrať hneď v prvej formácii? Tak určite nie, ale tréner ma potešil s tým, že ma dal s nimi hrať, aj keď som tu bol na skúške, som s nimi trénoval, takže myslím, že sme si celkom rozumeli, tak som bol šťastný. Z tvojho pohľadu, ako fungovala spolupráca s Tejfom a s Čičom? Tak to sú veľmi vyspelí a strašne kvalitní hráči, takže dosť mi pomohli a som im vďačný za to. A myslíš, že skôr teraz ťa tréner bude rotovať a hľadať ti možno nové formácie, alebo ostaneš v tejto? No, uvidím to na trénerovi. A dostali ste sa na 10. miesto po tomto víťazstve, čiže to play-off stále ešte, dá sa povedať, že žiješ? Áno, to je super naozaj. Musíme vyhrávať čo najviac zápasov a teraz doma hlavne to treba využiť pred tými fanúšikmi a ako hovorím, vyhrať čo najviac zápasov. Matúš, kedy si došiel do Bratislavy, koľko si stihol tréningov teraz? No vlastne v piatok po zápase vo zvolenie som išiel do Bratislavy, takže v sobotu som mal tréning a rozkorčilovanie dneska. Stačilo to? Ja si myslím, že áno. Cítil si, že je to trošku iné tempo ako naša liga? Určite je to niečo rýchlejšie a aj v korčilovaní alebo tých reakcie hráčov a riešenia, takže určite je to rýchlejšie. Aj také tvrdšie, cítil si to, že možno tieto si tvrdšie? Tak ťažko povedať, ťažko tak zhodnotiť, to je veľké ihrisko v Bratislave, takže ako som to nepocitoval, že by to bolo tvrdšie. Čo ti povedal tréner pred zápasom? Na čo si máš dať pozor? Nie, povedali mi, že si mám dovoliť ničoho sa nebať a hrať si svoju hru. Ty keby si mohol osobne oznámkovať svoj výkon, tak nakoľko si bol spokojný? Možno od 1 do 5 v škole? Od 1 do 5, tak by som to hodnotil na 2, 3, stále je čo zlepšovať, ale myslím si, že na to, že to bol prvý zápas, to bolo dobre z mojej strany. Bol som spokojný celý. Chalani Mikuláši, Marek Uram, Jožko Štýmpel, ťa nejak hetli pred zápasom? Tak určite áno, podali mi ruky, zaželali mi veľa šťastia, keď som sem šiel a určite mi držali palce. A si kedy prijal správu, že sa máš hlásiť Slovane, lebo tréner, že si podpísal kontakt, bolo známe, ale stále si teda hral Mikuláši, tie administratívne veci neboli dorešené, tak... Už kedy myslím, že začiatkom týždňa sme to začali riešiť, že vlastne na tento zápas, že v sobotu pôjdem znak. Ty si videl nejaký zápas Slovana práve v tejto sezóne, aspoň v televízii, stihol si pozrieť? Na živo nie, ale v televízii áno, pozeral som hlavne tieto posledné zápasy. Keď som mali NHL hviezdu Jonathan Čiču, teraz spolu v jednej lajne. Tak je to naozaj, kedy sa mi možno aj rok dozadu sa mi naozaj nesnívalo, že tu budem a že budem hrať s takými hráčmi, ako sú Čiču a Tejf. Díky. Tak nech sa dá.